Nemáš rád nudu? Aj cez prázdniny sa môžeš niečo zaujímavé naučiť. Tvoja najobľúbenejšia kniha. Malý princ, vždy tam nájdem niečo nové. Trebárs novú pesničku. Krajší si, keď tancuješ, odúvať sa zabudneš. Alebo cudzie slovo. Keď nemáme v sebe dostatok vody, hovoríme, že sme dehydrovaní. S Jojkom je učenie zábavné. Nauč sa s Jojkom. Každý pracovný deň na Jojkovi. Dokeľu. Zabudol som na to. Všetko som pokazil. Ahoj, Miško. Choď preč. To si ty spievanka? Čo sa ti stalo, Miško? Anička má dneska oslavu a ja pre ňu nemám darček. Nemám nič. A Anička sa so mnou nebude kamarátiť. Vieš čo, Miško? Podľa mňa darček nie je až tak dôležitý. Najdôležitejšie je, že máš Aničku rád a že chceš byť jej kamarát. Podaj mi ruku a vezmem ťa do krajiny. Podaj mi ruku a dovoľ mi kráčať s tebou. Podaj mi ruku a vezmem ťa do krajiny snov. Budeme sa smiať, tancovať a spolu spievať, že sa máme a úsmev rozdávame, že sa máme a vieme, že radosť je dosť. My sa máme a úsmev rozdávame, my sa máme a vieme, že radosť je dosť. Rozprávka naša sa v tebe nikdy neskončí. Hudba ťa vznáša a hľadí rovno do očí. Tu nemusíš sa báť, vždy pri tebe budeme stále, lebo sa máme a úsmev rozdávame. Len my sa máme a vieme, že radosť je dosť. My sa máme a úsmev rozdávame. My sa máme a vieme, že radosť je dosť. Jedine na čom záleží je láska. Aj keď nám v zime nesneží, je tu láska. Keď strach srdiečko zaťaží, je tu láska. Na kraj sveta vždy pobeží láska. My sa máme a úsmev rozdávame. My sa máme a vieme, že radosť je dosť. My sa máme a úsmev rozdávame. My sa máme a vieme, že radosť je dosť. Miško neprišiel. Miško, ty si prišiel. Prepáč, že meškám. Prajem ti všetko najlepšie. Neuveríš, čo som dneska zažil. Bol som v spievankove a priniesol som ti odtiaľ darček. Ďakujem. Otoč páčkou a splní sa ti všetko, čo si praješ.
páči, decká? Ahoj, spievanka! My sa máme a úsmev rozdávame. My sa máme a vieme, že radosť je dosť. My sa máme a úsmev rozdávame. My sa máme a vieme, že radosť je dosť. Tak spievaj la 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 Väčší výber, lepšie ceny, najlepšie zľavy. Väčší výber, lepšie ceny, najlepšie zľavy. Zľava 60% na plánované kuchyne, k tomu doprava, montáž a umývačka zadarmo. XXX ľudsdomy nábytku, tie s tou červenou stoličkou. Toto musíš vidieť. She's not bossy, she's been busy, yeah, that's no lie. Don't ask me, because I don't know how, but she built that, and that's the way it is. She built that, and that's the way it is. She built that, and that's the way it is. And that's the way it is. A čo postavíš ty?